Dnes som bol na jednej veľmi peknej akcii. Môj syn sa lúčil s materskou školou. Od septembra z neho bude prvák. A neviem prečo, ale pri takýchto chvíľach človek začne spomínať aj na svoje vlastné detstvo. Ja som vyrastal aj tu. Toto ihrisko tu vtedy ešte nebolo. Tu sme hrávali futbal, tu sme trávili celé hodiny a večer sme sa každý vrátili domov. A možno aj preto ma dnes život na chvíľu vrátil späť. Pretože len o pár chvíľ neskôr som stal v byte, z ktorého je výhľad presne na toto ihrisko. A uvedomil som si, že niektoré veci sa za tie roky vôbec nezmenili. Deti sa stále potrebujú hrať, rodičia ich stále chcú mať na očiach a domov stále nie je len o stenách. Je aj o tom, čo je okolo neho. Už čoskoro vám ukážem priestranný trojizbový byt s garážou, z ktorého vidíte priamo na toto ihrisko a bude na predaj. A možno práve tu raz budú vyrastať vaše deti a vytvárať si vlastné spomienky. Ak hľadáte rodinné bývanie v Šuranoch, napíšte mi správu alebo zavolajte. Možno toto bude miesto, ktoré vytvorí dokonalé bývanie pre vašu rodinu.